Krásny deň sa praje. Chcel by som vám predstaviť nové podberáky od firmy Giant Fishing. Hop! Carp Landing Net Gaube 42 palcov väčší a jeho menší brat Carp Landing Net Gaube 32 palcov. Takže si môžete vybrať, či potrebujete klasický veľký podberák s ramenami cez 100 cm alebo takýto menší, šikovnejší brat o veľkosti 32 palcov. Ako môžete vidieť, jedná sa o dvojdielny podberák na podoberanie vašich úlovkov. Môžete si ho zložiť do člna, keď potrebujete kratšiu ručku, alebo ak potrebujete dlhšiu, tak si ho pekne nastavíte vzadu, protišmiková rukoveď. V tejto prednej časti sa nachádza magnet, takže si vašu sieťku viete takto pripnúť a krásne vám to drží. Čož sa stane, že keď podoberiete rybu, pekne sa to odopne a vaša ryba leží v pohode. Sieťke podberáku majú krásnu jemnú sieťovinu, ako ste zvyknutí pri našich modeloch Deluxe. Kríž stvrdených plastov so stredovým oblúkom, toho vydrží fakt veľa, nemusíte sa báť, že by vám praskol. Tým pádom skladanie a rozkladanie je úplne jednoduchou záležitosťou. Ide to hladko, rýchlo, takže vy ste rýchli, mobilní a pripravení aj na tých najväčších kaprov. Dámy a páni, to sú nové podberáky za super cenu od firmy Giant Fishing s názvom Carp Landing Net Gaube 32 palcov a 42 palcov. Majte sa krásne, prajem vám krásny deň, ahoj.